Tento môj pacient, ktorého sme už operovali 20 krát, sa dostal prvý raz ku nám na pracovisko v 89. roku. V 89., keď v 88. utrpel úraz, zdanlivo banálny, úraz ľavého zápestia, keď si poranil pri otlkaní kachličiek v nejakom starom dome, si poranil zápestie, tam mal jednak ranu, poranené šlachy a tak ďalej. No a tomu bolo ošetrené tam v mieste, kde býva. A potom s odstupom krátkeho času sa ho poslali ku nám na ďalšie riešenie, lebo tá ruka nebola úplne v poriadku. Potom sme pacienta operovali, dokonca dvakrát zo začiatku to bolo, kde sme sa nevedeli zorientovať. Bolo to také nejasné všetko. Tie tkanivá, ktoré tam vznikali u neho, boli patologické, a sme nevedeli prísť na to, že čo je vo veci. To bolo také zvláštne tkanivo, ktoré na tom predlakti bolo takej žlto-okrovej farby. V tom prebiehali všetky šlachy, obidva nervy. A nedalo nám to potom, keď znovu sa ten stav zhoršil a ruka bola afunkčná, tak sme odoberali na kultiváciu a na histologické vyšetrenie a tak ďalej. No a tam začala celá tortúra. Lebo najprv sa odobrali, čo bol zaujímavý nález, bol to nález takých drobných vakúolok, takých by som povedal veľkosti fazule až maku, také cistické útvary, ktoré vnútri mali obsah také skalenej tekutiny, tak sme to odoslali proste na histológiu a na kultiváciu. Dovtedy ste nič také nevideli, hej? Dovtedy, tak predpokladali sme možná, že tam je nejaká bakteriálna záležitosť, ale toto nám nehovorilo tak ďaleko nič. No a s odstupom času, pravdepodobne aj v dôsledku nejakého zlyhania, nejakej v oblasti kultivácie, až po 6 týždňoch nám dali vedieť, že u pacienta ide o, v živote som nepočul takú diagnózu, rodokok, vykultivovali z toho rodokok. A v zápätí potom, to sme nevedeli, čo je, v zápätí potom prišlo upresnenie tej diagnózy, že ide o nejakú formu aktinomycetózy, aktinomyceták, a veľmi primitívna forma mikroorganizmu, ktorá v podstate nemali sme s ňou žiadne skúsenosti, tak sa to konzultovalo po celom svete a na odborných pracoviskách v Spojených štátoch, kadetade. Nikto nám nevedel povedať, ako to liečiť. Hej? Boli nasadené antibiotika, jedno s druhým a tak ďalej. Čo bolo najhoršie, ale to, že napriek teda tej radikálnej operácii, ktorú sme urobili na tom predlakti, tento proces postupoval ďalej smerom po svaloch, fasciách, predlaktia až na rameno. Nakoniec sme boli donútení to predlaktie amputovať. Lebo ako si nás k tomu všetkému motivovalo, celý ten postup. Potom sme reamputovali v oblasti ramena, lebo ten proces postupoval stále ďalej. Potom sme otvorili nie hrudník, ale na hrudníku sme museli odstrániť prsný sval, malý sval prsný, veľký prsný sval, lebo všade tieto aktinomycetózne drúzy sa nachádzali. Hej. No a toto už bolo vyslovene alarmujúce a sme čakali, že čo sa udeje ďalej, kde to pôjde ďalej. A naraz sa to objavilo v pravom stehne a v ľavom lítku. Tak sme otvorili pravé stehno, ľavé lítko, kde sme našli rovnako takýto obraz týchto by som povedal, drúz aktinomycetóvých, ale nevedeli sme ďalej, ako to liečiť. Hej. Vždy, keď sme treba otvorili to lítko a to stehno, tak došlo k relatívnemu zlepšeniu. Hej. Mali sme taký pocit, že ten vzduch tam robí, kyslík tam robí niečo. Podstúpil pacient všetky možné spôsoby terapie, až po hyperbarickú kyslíkovú túto, ale bez efektu. No a celkové je to asi tak, že pacient je nesmierne trpezlivý, hrozne zlatý chlap to je. On sa vždy objaví, teraz v poslednom období vždy po roku, že má znovu bolesti v tom lítku a v tom stehne.
No tak sme nútení to znovu proste otvoriť, odstrániť tie partie, ktoré sú jednoznačne patologické, hej. No a čakáme, čo bude ďalej. Čo hovoria na to vaši kolegovia v zahraničí? Tak v podstate nikto nám nevie poradiť v tom. Hej. Naši epidemiológovia konzultovali kade po svete v odborných pracoviskách a tak ďalej, ale žiadnu múdru odpoveď sme sa nedočítali, alebo nám proste nebola dodaná. Viem, že pacient proste dlhodobo pod kuratelou teda týchto epidemiológov a mikrobiológov bral antibiotické dlhé obdobia antibiotickú terapiu, ktorá možná to trošku pritomila, ale nikdy to nevyliečila. Evidentne vy toho pacienta milujete ako človeka za ten jeho osud, ale na druhej strane, ako sa operuje, zachraňuje život pacienta, ktorý je aj pre váš život evidentne nebezpečný? Tak to je taká otázka, že na to viem odpovedať len toľko. No niekto to musí robiť. Hej. Ja neviem, kam by sme mohli pacienta posunúť, na nejaké iné odborné pracovisko, ktoré by sa tomuto venovalo. No a samozrejme, že čo sa týka tej opatrnosti pri operáciách, tak jednoducho robím toľko, že operujem ja, asistoval mi vždycky môj zástupca, ktorý bol tiež starší pán a mladých jednoducho ku tomu nepúšťam, lebo je tam riziko tej infekcie. Prečo mladých nepúšťate? No, tak sú mladí, majú celý život pred sebou. Teraz si predstavte, že niekto by sa infikoval takýmto spôsobom. Ja už som starý, už na tom tak ďaleko nezáleží, ale u mladého človeka to by mi bolo veľmi ľúto takúto profesionálnu chorobu nejakú získať a v podstate neliečiteľnú. Hej. Máte taký pocit, že to bude asi jediný pacient, ktorému nemôžete pomôcť, aj keď sa snažíte? Tak ja, pozrite, za 49 rokov chirurgickej praxe som zažil všeličo, hej. Od ťažkých amputácií s replantáciami, lebo my sme boli zakladatelia mikrochirurgie vôbec na Slovensku, ktoré proste sú operácie, ktoré predstavujú hodiny, hej, sústredenia. Ale takýto pacient, dúfam, že bude môj posledný pacient a v živote viacej niečo podobného nezažijem, lebo jednoducho stojím pred tou dilemou, že neviem, ako mu pomôcť. A im trochu sa nebojíte, keď príde? Aj keď ho máte veľmi rád ako človeka? Tak nebojím sa, proste jednoducho to odblokujem a tak, je to môj pacient a ja sa mu musím venovať. Je to aj toto vizitka vášho poslania? Tak ja neviem, proste ja robím medicínu desiatky rokov a nikdy som nad tým neuvažoval, že proste by som robil niečo iného. Ja robím všetko s plným nasadením, tak jak moje presvedčenie ma núti ku tomu, hej, alebo mi hovorí, ani najmenšiu vec nemožno podceňovať, vždy ju treba brať s plnou vážnosťou. V medicíne je to tak, lebo vždy sa môže, aj tá najmenšia maličkosť sa môže vypomstiť.